Prajem vám pekný dobrý večer, vítajte na online knižnej prezentácii knihy Precitnutia, o ktorej sa dnes rozprávame bez viac menej, iba s hrstkou divákov, ktorí sa tu nachádzajú spolu s nami. Ale predpokladám, že nás nejakí tí diváci sledujú a dokonca nielen sledujú, ale budú počas toho dnešného rozprávania mať možnosť klásť nám aj nejaké otázky. Precitnutia sú spoločnou knihou dvoch dám, myslím si, že priateliek, dá sa to tak povedať, detskej lekárky, paliatologičky pani Márie Jasenkovej a grafickej dizajnerky a ilustrátorky Daniely Olejníkovej. Takže vítajte na tomto online rozhovore a online rozprávaní o tejto knihe. Mňa spočiatku prekvapilo, že aká je tá kniha v podstate veľmi stručná a veľmi jadrná. Ak by som to mal vlastne charakterizovať, to, čo v nej je, teda okrem tých 12 ilustrácií, je vlastne 12 nejakých sentencií, 12, to ani nie sú zamyslenia, to je 12 vied, ktorými človek vlastne zaznamená niečo, čo sa slovami ani vyjadriť nedá. Niečo, čo vlastne vznikne v určitej situácii a je to ako keby báseň, že tým vlastne akože vyjadrujeme niečo, čo tú realitu presahuje, ale je to súčasne vlastne akože niečo, nad čím môžeme dlho premýšľať, o čom sa dá rozprávať, o čom sa môžu ľudia rozprávať medzi sebou a brať si to každý z tej svojej strany. Iba pripomeniem, že Mária Jasenková je zakladateľka neziskovej organizácie Plamienok, o ktorej sa budeme pravdepodobne tiež rozprávať, a mnohé tie vety, ktoré sa tu objavili, alebo tie sentencie, sa zrodili práve z jej praxe, ale aj z jej osobnej skúsenosti onkologickej pacientky. A vy ste vlastne človek, ktorý sa veľmi častokrát pohybuje v tej rovine, kedy si hovorí, že čo je vlastne v tomto živote to najpodstatnejšie, čo je vlastne to najdôležitejšie a čo sú veci, ktoré môžeme pokojne pustiť z hlavy a s ktorými sa vôbec nemusíme trápiť. A ešte, aby som vlastne akože nezabudol, neviem, či teda vidíte, ale možno časom uvidíte, ešte sa s nami nachádza aj pes pani Jasenkovej, ktorý sa volá Grof, ktorý sa pred chvíľou ešte tváril, že by sa rád zapojil do debaty. Momentálne sa už iba tvári, že by chcel ísť domov. Ale tak uvidíme. Možno ho to prejde. Ak teda máte nejaké otázky, ktoré by ste sa oboch dám chceli spýtať v súvislosti s touto knihou, máte možnosť prostredníctvom komentárov. Mne sa to tu zobrazí. No a ja by som možno vlastne začal tou otázkou, že čo sú to za situácie, kedy sa stane niečo a človek si vlastne zažije také nejaké malé osvietenie a povie si, že aha, je to možno veta, že ktorú niekto povedal, alebo je to nejaká myšlienka, ktorá z niečoho vyplynula. Aké sú to situácie? Máte pravdu. Tých 12 vied sa viaže k nejakému môjmu zážitku, ktorý som sa snažila ako keby úplne minimalizovať do slov, tak aby si každý potom v tej vete mohol hľadať to svoje. A boli to chvíle, alebo boli to také nepredvídateľné situácie, kedy som precitla, preto aj ten názov Precitnutia. A že čo to vlastne znamená? Znamená, že pochopím nielen rozumom, ale aj srdcom. A zrazu akoby to, čo pre mňa bolo logické, nadobúda čosi hlbší zmysel, alebo hlbšie sa ma to dotýka. Zrazu mi to ako keby otvára novú dimenziu. A ja si myslím, že takto nejak si predstavujem ja osobnostný rast, že ako keď sa tak nejak dozrievame a posúvame, tak to nie je lineárny proces, ale niekedy to mám také skoky. A že zrazu ako keby precitneme a veci sú jasné. Tak nejak vzniklo týchto 12 vied. Lebo to sú vlastne vety, o ktorých by sa dala napísať v podstate dlhá kniha, ktorá by tú vetu opísala z rôznych aspektov, ale častokrát, keď som si presne takéto knihy čítal, tak som si povedal, že
Veď toto sa dá povedať naozaj, že jednou vetou. Že akože také tie jednoduché životné pravdy sú v podstate tak stručné a tak jednoduché. Je to tak. Myslím si, že je to tak a dotýkajú sa v podstate stále toho istého, len sa to nejako inak povie. Mne sa teda veľmi páči to, čo ste povedala, že to presahuje tú dimenziu života, ktorú žijeme, ale zároveň je to z tejto dimenzie, že nie je to úplne niekde z fantazijný svet a dotýka sa to života. A táto kniha je vlastne už vaša druhá spoločná spolupráca. Tá prvá bola taká odbornejšia kniha, ktorá sa práve týka paliatívnej starostlivosti. Ako ste spolu začali spolupracovať vlastne? Daniela Olejníková, naša popredná ilustrátorka, držiteľka popredných cien za ilustrácie. Minulý rok významná cena Bologna Ragazzi Award za knihu Miko. Ako ste sa spoznali? Spoznali sme sa práve pri príležitosti tej prvej knižky, ktorú sme spolu robili. To bol náš prvý kontakt a oslovil ma teda bývalý pracovník Plamienka Ivan Lukáč, že sa niečo takéto chystá. Ja by som nepovedala, že tá knižka bola odborná v zmysle toho, že čo by tam bolo napísané. Skôr som to vnímala ako takú meditatívnu knižku. A knižku, ktorá tak trošku ukazuje nejaké nie návody, ale cesty, ako sa na niečím zamýšľať, čo možno robiť v prípade, keď sprevádzame človeka, ktorý prechádza teda smútením, ktorému sa stalo niečo veľmi závažné v živote. No a bola úplne iná ako táto knižka, ktorú tu vidíme a aj ten proces bol úplne iný, ale tiež to bolo vlastne o keby hľadaní to, ako nasvietiť ten text, veľmi jednoduchý text, z takého uhla, aby som nezatvárala povedzme aj nejaké možnosti interpretácie, ale zároveň neposúvala nejaké, ktoré tam pôvodne neboli myslené. Takže vždycky to bolo o množstve rozhovorov a mojich otázok, pretože ja teda nemám z čoho tak ťažiť, ako vie Majka. Takže bolo to vlastne o takej nejakej vzájomnej komunikácii hlavne. A keď vlastne vznikne nejaká takáto, že ponuka na spoluprácu, že na nejaký takýto projekt a ty dostaneš ten text, v tomto prípade 12 vied, tak už ti vlastne v hlave hneď začne bežať, že akým spôsobom by som to asi uchopila, alebo akým spôsobom by som to vyjadrila alebo premenila tie veci, aby ten obrázok nebol ilustratívny, ale zároveň, aby vlastne z neho tiež išlo niečo veľmi zásadné. Áno, dobre popisuješ tie úskalia, ktoré sa tam ja otvorím 12 jednoduchých vied, ktoré teda ešte sa len formovali v momente, keď ma Majka oslovila, že tak postupne pribúdalo, diskutovali sme o tom, ktoré áno, ktoré nie. A takto sa to nejako hýbalo, ale musím povedať, že pri niektorých ako keby ten obraz naskočil hneď a pri niektorých ako úplná bázeň, že pre pána Jana čo s týmto, že potrebujem sa rozprávať. A tak som myslím, že aj jedna z tých prvých vecí, čo som povedala, že o tomto sa naozaj potrebujem rozprávať, potrebujem počuť. Ešte predtým, než ja poviem svoju predstavu, tak potrebujem počuť všetko, čo bolo alebo teda časť, čo bolo za tým citátom, čo vlastne Majka mala v živote, prečo ho napísala a kam má približne smerovať. Lebo je veľmi ľahké urobiť k tomu nejaký obrázok, ktorý ako sedí k tomu samotnému textu, ale zároveň odkláňa ho niekam úplne inám, kde to nebolo povedzme žiaduca. Ja možno spomeniem niektoré teraz z tých vied, ktoré tu sú, ktoré mňa teda oslovili. Čas, ktorý žijeme, je náš. Ale veľmi sa mi páčila napríklad veta: robiť lepšie a zároveň viac je možné len zriedka. Hej? To si videlo ináč dva, ktoré boli úplne na opačnej strane toho. S tým robením viac zriedka. To bolo niečo, čo mi ako keby okamžite naskočilo. Že čo by som tam chcela nakresliť. Povedala som o tom Majke, že samozrejme, že to je vybavené. Ale ten prvý o tom čas, ktorý žijeme, je náš, tak tam sa mi zamotávalo poriadne. Že tam myslím, že to bol jeden z tých, ktoré v tom procese práce museli tak akože dlhšie zrieť, kým som sa k nej dopratala. Ja už keď ešte môžem, Danielka, tak tá kniha je spoločná, naozaj spoločná, lebo časť textov sme diskutovali spolu, takže nemôžem povedať, že by som bola výlučne autorka textov, že sme to tak spolu preberali a naozaj niekedy, keď vám veci nesedeli, tak som si uvedomila, že
asi teda ani to vlastne už ani mne nesedí, takže sme to doľaďovali spolu. A potom, keď sa tvorili obrázky a hľadali sa, že čo tam na tých obrázkoch bude, tak minimálne tie debaty boli pre mňa veľmi obohacujúce a niekedy som dokonca mala pocit, že aj môj názor bol vypočutý. Takže že naozaj nebolo to tak, že tu je knižka a nech sa páči ilustrácia, počkám si, kým ilustrácie prídu, ale aj texty, aj tie ilustrácie sme tvorili spolu a bol to proces, nebolo hotových 12 vied, bolo pár vied a potom sa to tak postupne formovalo. A medzi tým sme žili každá svoje životy a úskalia životné, takže to ešte do toho tak nejak zapadalo. Nechcem sa vás opýtať, že či je to meditačná knižka, ale ako ja ju vnímam ako meditačnú knihu, lebo keď si vlastne napríklad zoberiem už len túto vetu, hej, že robiť lepšie a zároveň viac je možné len zriedka a začnem nad tým premýšľať a vlastne uvažovať, že čo z toho vlastne všetko vyplýva. Vy máte svoju prácu, ktorá vás naplňa a ktorá je veľmi dôležitá. Hoci napríklad práca paliatívnej starostlivosti, detskej paliatívnej starostlivosti je niečo, čo teda je spojené so smútkom. A čo vám vlastne prináša radosť v rámci tejto práce? A to je otázka vlastne aj pre Danielu potom. Priamo myslíte v rámci paliatívnej starostlivosti? V rámci paliatívnej starostlivosti. Jedna z vied, ktorú sme tam nedali, bola o ktorej som rozmýšľala, že smútiť a radovať sa môžeme zároveň. Nakoniec sme sa rozhodli, že ju tam nedáme. Tak to je možno tak nepriamo odpoveď na tú vašu otázku, že aj v paliatívnej starostlivosti alebo v období, keď je človek vážne nevyliečiteľne chorý, alebo keď tuší alebo vie, že život je veľmi ohraničený, že toho času nezostáva veľa, tak smúti, ale neznamená, že by neexistoval nejaký priestor pre radosť. Otázka je, kedy sa ktorému otvorí. Takže mňa naplňa to, keď ten priestor pre radosť s deťmi a rodinami, ktoré stretávam, sa otvorí a buď ho žijú prevažne oni, alebo niekedy mám pozvanie do toho priestoru vstúpiť, sú také malé momenty a kvôli tomu mi to stojí za to. A ako vás deti pozývajú do tohto svojho priestoru pre radosť, hoci teda vlastne akože vedia, že im toho času už veľa nezostáva? Ono to sa stane podobne ako aj tie vety v tej knižke, že to zrazu sa to tak nejak udeje. Asi chce to dôveru, takže to je tiež niečo, čo sa stane. A ochotu do toho priestoru vstúpiť. Že treba možno aj každý zo svojho života, keď smútim, alebo keď mi je ťažko, keď žijem nejaké ťažké obdobie a uzatvorím sa pred tou radosťou, tak vstúpiť nemôže. Takže jedna z tých vied, ktorá tam je, ak túžime po radosti, môže prísť. Ak po nej netúžime, tak nikdy nepríde. Takže ťažko sa na to úplne odpovedá, ako hovoríte, ale je to asi túžba s tými deťmi tieto momenty žiť spolu a keď to vznikne, alebo keď je ten priestor, tak je to úžasné. Rozmýšľam, či ja teda ten posledný rok som nechodila veľmi do rodín, ale teraz sa to ako keby vraciam sa späť do práce pomaly. Ja som ešte možno zabudol doložiť, že tam teda nie len vaša skúsenosť tejto paliatívnej starostlivosti, ale vlastne aj vlastná skúsenosť onkologickej pacientky. Aj keď tie vety vznikali mnohé už dávno predtým, nie všetky. Zrovna tak, o ktorej hovoríte, čas, ktorý máme, je náš, tá nevznikla, tá vznikla teraz počas choroby. Tak, hej, tak aj tá moja... A to by sme mohli spomenúť tu, že ako vlastne vznikla tá veta? Tá veta má za sebou svoju príhodu, ktorá sa ma tak dotkla, že som niekoľko dní nad ňou premýšľala. Máme kancelárie na Zadunajskej ulici Plamienka a kúsok je McDonald, kde všetci chodia, chodíme tam aj my, nie je tam moc zdravá strava, ale chutí nám. Takže z času na čas sa tam teda zastavíme a pracuje tam jedna pani z Ukrajiny, ktorá ma zaujala od momentu, kedy sme sa prvýkrát videli.
poznáme sa už, lebo je čosi také pozitívne, radostné z nej ide, hej, že dobre sa s ňou cítim, je veselá, ale nie je to tá veselosť ako pretvárka, čo cítim, že ide z hĺbky. A tak tam som chodievala a v jednom momente sa ma opýtala, že ako sa mám. A ja som mala teda čiapku na hlave, no že dobre, že pozrite. A na vlasy som nemala. A ona sa tak na mňa pozrela a vedela som, že idem na hranu a vedela som, že provokujem, ale niekde som si povedala, že to zvládne a že uvidíme, čo bude. To je takéto, že aby sme nežili rutinu. A ona sa na mňa pozrela, usmiala sa a hovorí, počujte, čas, ktorý máte, je váš. A ja som teraz pozornila, zasmiali sme sa obe, ale hlboko sa ma to dotklo. Lebo tá veta má hĺbku nie len pre niekoho, kto je chorý. Aspoň teda z môjho pohľadu, ale aj niekto, kto je zdravý. A vlastne asi ako s tým časom a životom naložíme vo všeobecnosti, tak máme na to veľký dopad, aj keď to nemáme pod kontrolou. Takže ako keby tá veta mi znela, že pozrite, ste vážne chorá, ja viem, že je to ťažké, poďme sa pozrieť na to, čo môžete. A bolo to úžasné. Akože, a mne to pomohlo, hoci som ja išla na hranu, lebo asi som mu vystavila nepríjemnej situácii, lebo tak nie je to asi príjemné. A ona to vzala nadhľadom a ešte mi aj posolstvo do života odovzdala, takže za toto som jej veľmi vďačná. To je skvelá veta. Teraz Andrej Bán, fotograf, vydal takú knihu o Ukrajine, kde teda cestoval po celej Ukrajine a navštívil rôzne regióny. A mňa sa veľmi silno dotkla jedna fotografia, ktorá je z Odesy. A na tej fotke je to leto a je to skupina asi 4 takých starších mužov, ktorí sedia pri takom stole a popíjajú z takých nejakých plastových fliaž. Za nimi je vidieť more a vidieť, že si to veľmi užívajú, tú atmosféru vlastne akože pri mori. Keď sa človek trošku bližšie na tú fotku pozrie, tak vlastne akože vidí, že jeden z tých mužov teda nemá ruku, že má na miesto nej iba vlastne akože taký kýpeť. A z toho ide vlastne presne tento pocit, že je vojna, ľudia zomierajú, možno o 5 minút tu vlastne nebudeme, lebo príde nejaký bombový alebo dronový útok, ale my si to predsa nenecháme zobrať. Tie pekné chvíle, ktoré nám vlastne akože život dáva, že treba si ich užiť a treba si ich vychutnať. Takže to je ako keby nádherná fotografická ilustrácia presne tejto vety. Zároveň, ale ešte mi v tom znie, že nejakú zodpovednosť za to tiež mám. Že to nie len, že ten život je náš a bol nám nejakým spôsobom darovaný, alebo už akokoľvek to kto vníma a prináša to istú zodpovednosť, že ako s tým naložíme, že je dôležité nielen pre nás, ale aj pre všetkých ľudí, ktorí sú okolo nás. No, ja som sa pýtal na tú radosť z práce, lebo ilustrovať knihu teda nie je vždy radosť, že tam sa človek častokrát trápi, keď hľadá a má pocit, že to stále nie je ono a že ešte stále nevyjadril to, čo by chcel. Ja musím povedať, že ja nie som taký typ toho trpiaceho tvorcu, že mne to síce na začiatku trvá strašne dlho, ale ja som zistila za tých pár rokov, čo to robím, že len treba vytrvať a že ono to proste príde a ja sa k tomu dopracujem jedného dňa. Takže už ako keby tá ťažoba z tohto je preč. Ale to, čo je skvelé na mojej robote, prečo mám tak rada a prečo nerobím skoro nič iné, je aj to, že tá rôznorodosť vecí, ktoré ku mne prichádzajú. Tuto sa rozprávame o rôznych životných zážitkoch, ktoré ja nemám. Proste naozaj ich nemám. A trúfalo mi prišla takáto príležitosť ilustrovať niečo, čo presahuje moju životnú skúsenosť absolútne zásadne. Ale to, čo je súčasťou mojej práce, je skúšať teda počúvať toho druhého, alebo povedzme, či už je to text, alebo je to v vzácnom prípade aj osoba, ktorá mi môže rozprávať o tom, ako premýšľa, čo zažíva a ako proste uvažuje nad životom. Toto je niečo, čo je skvelé a po tejto knižke mi môže prísť detská knižka o hmyze alebo o hocičom inom a tá variabilita toho a tá možnosť nalaďovať sa na iné veci, to je to, čo mi robí tú najväčšiu radosť. Prišla otázka z Instagramu. Čo ste si pri tvorení knihy najviac zobrali k srdcu, respektíve v čom vás tvorba knihy najviac posunula? Mňa. Možno.
že nad čím si tak najviac možno premýšľala, keď si tú vetu premýšľala, keď si tú vetu zobrala a začala si uvažovať nad ňou? Tak skvelé bolo aj počas tých našich rozhovorov, čo sme mávali väčšinou večer, keď už celý deň ako prehrmel a dieťa zaspalo, tak sme si spolu volali. Tak vidieť aj to, ako v tej jednoduchej vete, že koľko je vlastne tých otvorených interpretácií a že to, čo ja mám pocit, že som chytila za ten nie za ten správny, lebo to nie je správny a nesprávny koniec, ale že som niečo pochopila a zrazu v nejakej diskusii, ktorá bola o mnoho s väčšími nuansami, ako bolo to moje pôvodné uvažovanie, som zistila, že že ešte to treba premyslieť a neviem úplne uviesť ako konkrétne príklady, že čo som sa akože ja naučila, ale práve možno takéto, že niekedy sa tak ako vnútorne stíšiť a keď mám pocit, že to mám už pod palcom, všetkému rozumiem, tak si povedať, že ale ešte raz sa na to pozriem a ešte raz si to skúsim nejakým spôsobom premyslieť. Tak to bola asi tá najvzácnejšia vec a teda viacerých z nich bolo presne tento postup, že ja už som naberala nejakú istotu, ktorá mi tým pozitívnym spôsobom bola trošku narušená v tom rozhovore. To je tým najlepším možným spôsobom. Tak to bolo ako veľký dar. Alebo príležitosť vôbec môcť toto zažívať. My sme vlastne diskutovali o význame tých vied spolu. Myslím, že bol jeden, na ktorom sme sa nezhodli. Pamätáte, Danielka? Teraz musím pozrieť, aj keď môžeme potom pozrieť. Ale čo mňa fascinovalo na tom spoločnom procese, ako vlastne ten presah tej vety si vedeli uchopiť do grafických symbolov. Takže ja si trúfam povedať, že keby si niekto zobral len obrázky a vôbec by nevidel texty, tak by ten obrázok dokáže proste hovoriť sám za seba. A to bolo pre mňa veľmi, veľmi také povzbudzujúce, celý ten proces taký, proste cítila som blízkosť a asi som ju vtedy potrebovala, takže bolo to pre mňa veľmi dôležité a príjemné. A niekde cítim na tej úplne hlbokej úrovni také napojenie. Niekde to spirituálne máme čosi podobné, takže myslím si, že nemusíte mať možno skúsenosť nevyliečiteľnej choroby alebo nejakých vážnych vecí. Chvála Bohu, že ju nemáte a pevne verím, že ani nebudete. Ale také hlboké napojenie bolo už keď sme vlastne robili tú prvú knižku. Takže proces bol podľa mňa hladký. Napriek rozhovorom a niektorým veciam sme si vyjasňovali, ale išlo to tak plynulo. Flow tam bol nejaký a ten flow bol príjemný. Áno, že ja úplne toto podpisujem a vlastne tie rozhovory neboli také, že mi bola teraz narušená moja predstava o tom a teraz nejak to musím zapracovať a takéto typy. Ale práve, že ja si pamätám každýkrát to zloženie toho teda telefónu, ukončenie toho kolu s tým, že áno, že sa mi vyjasnilo, že to bolo skvelé. Ale zabudla som povedať ešte jednu dôležitú vec, čo som si zobrala, že ako málo kedy má človek, teda ja, príležitosť venovať sa týmto témam a neodkladať ich stále takto na neskôr. Že je to veľmi vzácne, ja to považujem za strašný prínos, lebo ako život sa valí, proste mohutná rieka a presne tieto veci, ktoré vyžadujú taký ako hlbší ponor, buď nás zastihnú nepripravených, alebo ich budeme proste do nekonečna odkladať, teda hovorím za seba. A toto ma v niečom zastavuje a to je niečo úplne skvelé a nenahraditeľné. Skúsme možno ešte spomenúť nejakú jednu príhodu spojenú s tou vetou, alebo s nejakou takou Spomeniem to, čo ste spomenul, že sa nedá robiť lepšie a viac. To bolo obdobie, kedy vlastne som tak uvažovala, že ako bude ďalej Plamienok fungovať. A my sme vlastne mimo systém, neziskovka a máme sídlo malé, mimo akejkoľvek nemocnice. Takže svojím spôsobom žijeme v takej izolovanej bublinke. Je nám v nej väčšinu času dobre, ale má to aj akoby limity, že ak to chceme niekam posúvať a ten posun je závislý na spolupráci s inými nemocnicami, lekármi a organizáciami, tak a vtedy by to bolo viac, tak je to ťažké. Takže som si vtedy proste povedala, že budeme sa starať o menší počet detí, čo najkvalitnejšie ako vieme a zároveň si maximálne možne tú starostlivosť a tú prácu ako
ako keby užívať v úvodzovkách, že neísť na kvantitu, ale že proste nepôjdeme rozširovať a robiť pobočky a zakladať, neviem, oddelenia a meniť systém, čo je potrebné, ale v tej našej bublinke to nejde. Tak vtedy som si uvedomila, že robiť viac a zároveň lepšie je možno len zriedka. No, ja by som ešte rád vyzval, ak niekto by sa ešte na niečo chcel spýtať alebo mal by nejakú otázku, tak nech sa páči, pokojne ju napíšte do komentárov a my by sme možno mohli prikročiť k takému špeciálnemu virtuálnemu aktu pokrstenia tejto knihy a pokrstí ju pani Simona Sabová, matka Viktora, o ktorého sa teda musí starať, takže preto tu nemôže byť teraz vlastne osobne s nami, ale my s ňou máme pripravené video, tak si ho teda pozrime. Ahojte všetci. Do rúk sa mi dostala ako prvej krásna knižočka Precitnutia. Volám sa Simona Sabová, som mamina Viktorka, malého bojovníka. Pani doktorka a primárka Mária Jasenková oslovila ma, aby som sa stala krstnou mamou tejto krásnej knižočky. Tá kniha by mohla ľuďom pomôcť či v radosti alebo v smútku. Alebo aj malé dieťa, ktoré tam nájde krásne obrázky, tak si vie vymysliť k nim nejaký krásny príbeh. Napríklad aj moja dcerka povedala, že tá kniha je ako ročné obdobie a ako mesiace v kalendári. Čiže je tam jar, leto, jeseň, je tam január, február, marec a je tam aj december. Je to ako pohľadenie na duši. Tak ja si myslím, že každý, kto tú knihu otvorí, nájde také precitnutie v nej. Najviac, čo ma zaujal citát, bolo život sa nám naplní vtedy, keď ho doprajeme naplniť iným. Ďalší citát je milujeme, keď ďakujeme. To je tiež taký zaujímavý citát, ale aj pravdivý, lebo keď milujeme, tak aj ďakujeme a ďakujeme svojim blízkym a ďakujeme aj okoliu, že nám dal niečo nové. V tejto knihe zo srdca prajem len to najlepšie a hlavne veľa čitateľov, aby neostala fakt založená v knihovnici. A tak ako povedal dedo Jozef z Bambulky, či hračky alebo knižočky majú svoje srdiečka, tak prajem jej, aby nezapadla prachom, aby si ju ľudia vždy prečítali v tej správnej chvíli a vždy ju vytiahli a vedela aj tá kniha, že je milovaná a aj má srdiečko, ktoré môže ukázať ostatným na svete. Ďakujeme pekne. Toľko pani Simona Sabová. Prečo práve ona? Ja ju pozdravujem, ak ja nás sleduje. Pretože reprezentuje ľudí, vďaka ktorým som sa ja mohla v živote posúvať. Veľmi som od rodičov a detí, ktoré v Plamienku stretávame, do svojho súkromného života dostala veľmi veľa. Za tých 25 rokov, čo ich stretávam. A tak som si povedala, že ak tú knihu má niekto pokrstiť, tak by to mal byť niekto z rodičov. No a keď som si tak povedala, že kto, tak myslím, že Simona je super krstná mama. Jednak to prijala, myslím si, že vie rozprávať, má cit pre tieto témy a chcela som jej aj ako keby nejakú radosť urobiť, takže ako vidíte, bola u kaderníka, pekne sa obliekla a tak, takže mali sme naozaj, že takú slávnosť doma. Prišli medzičasom aj dve otázky. Prvá je, že nie je to otázka, ale pozdrav pre pani Jasenkovú. Pozdravujem vás, na knižku sa veľmi teším. Prajem všetko dobré a veľa zdravia pani doktorke, úžasný človek. Podpis tam nie je. A potom ešte druhá je otázka, prečo je v knihe práve 12 myšlienok, respektíve takýchto vzácnych vied? Tiež sme o tom diskutovali, že koľko by ich malo byť. A je to také symbolické, ako pani hovorí, jar, leto, jeseň, zima, že vlastne 12 mesiacov. Tak, na v roku, ale je to taká symbolika, možno rok je nejaká etapa života a kalendáre sa robia na rok, tak sme si povedali, že knižka bude mať 12 vied, ale asi sme sa tak spolu dohodli. Nemalo to nejaký veľmi, že iba 12, ale tak nám to nejak vyšlo. Takže
na každý mesiac. Sú aj tak zoradené, ako idú ročné obdobia, alebo teda mesiace, tak sme tak zvažovali, ktorá z tých vied, na ktoré obdobie by mohlo byť vhodná. Takže napríklad, ako Simona hovorila, ďakujeme, keď milujeme, je na záver. Na december, kedy sú Vianoce a ďakujeme možno aj za ten rok, ktorý sme prežili a tak. A môžeme, láska, narodenie, život sa spája s decembrom. Tak preto. Ja teda ďakujem za túto vzácnu príležitosť, že sme sa vôbec mohli zoznámiť, pretože ja teda sledujem vašu prácu už niekoľko rokov a tiež som si tak vravel, že keby sme sa niekedy tak mohli stretnúť aj osobne a porozprávať. Takže vďaka tejto knihe mi to bolo dopriaté. Ďakujeme aj my. A možno ešte vlastne jedna taká veta, ktorú som si poznamenal. Noty v hudbe radosti a smútku sú rovnaké. Tiež veta, o ktorej by sa vlastne dalo dlho rozprávať. Tak ďakujem za toto príjemné stretnutie pani Jasenkovej aj Daniele Olejníkovej. A my budeme mať ešte jednu príležitosť sa vlastne takto stretnúť a porozprávať aj so živým publikom v Martinuse. Tak len pripomeňme asi, že kedy to bude. Bude to 18. marca, približne o mesiac, na Obchodnej ulici v Martinuse. Také osobné stretnutie, by som rada pozvala všetkých, kto by rád prišiel osobne a stretol sa s nami. Možno, ak by niekto chcel, tak knižku môžeme podpísať. Vlastne, že to bude také ľudské stretnutie, komunitné. A sme vďační, že prídete znova. Aj vy, pán Naď. Ďakujem pekne, teším sa. Takže kniha Precitnutia od Márie Jasenkovej a Daniely Olejníkovej. Ďakujeme pekne aj vám, že ste boli s nami a ak budete môcť a budete mať záujem, tak pokojne prídite aj do Martinusu. Pekný večer.